Ahojte ľudia, moje meno je Braňo a zdravím vás z Mijavských Kopaníc, kde sa už onedlho uskutoční jogovo-rekreačný pobyt na tému pokory. Samotné miesto môžete vidieť tuto v pozadí, ako už aj názov pobytu napovedá, tak budeme sa venovať hlavne joge, čiže bude tam práca s fyzickým telom, s pozíciami, popracujeme na sile, pohybnosti, ale pôjdeme aj hlbšie, do hlbších vrstiev, cez dýchové techniky, meditačnú prax a bude priestor aj na regeneráciu pred zimou, takže budú nejaké spoločné rituály, pozrieme si nejaký dobrý tematický film a bude aj dobrá výživná potrava, o ktorú sa postará Janči. A viac o tomto mieste vám už povie Janči, takže mu odovzdávam slovo. Teším sa na vás. Ahojte, vítam vás na tomto priestoru, kde sa bude konať joga dvakrát denne, ráno a večer s Braňom a so mnou. Tento priestor je pekne pripravený pre 6 až 8 cvičiaci. Tuto za dverami sa budú písať vegetariánske pochutky, ako už Braňo spomínal, takže plná penzia je zabezpečená a hore v podkroví je priestor pre ľudí vyspať, regenerovať aj znovu